Ahojte! Onedlho budete vytvárať vo Photoshope rôzne vzory, značky a štilizované tvary. Pozrieme sa na jednu z možností, ako sa to dá vytvárať. Samozrejme, ako prvé si otvoríme nový dokument. Pravdepodobne budete musieť všetko odovzdávať na A4 papieroch, takže tento dokument bude A4 a zatiaľ bude mať režim RGB. Tento režim farebný pred tlačou zmeníme na cmik. Dokument si môžeme pomenovať a otvoriť. Pravdepodobne pri vytváraní štilizovaného tvaru použijete nejakú predlohu alebo nejakú fotografiu. Otvorme si ju, súbor, vložiť a samozrejme umiestnime si to na to miesto, kde to potrebujeme, môže to byť aj do rohu. A kliknutím na Enter vieme potvrdiť. Aby sa nám lepšie robilo, priblížime sa k danému obrázku. Otvoríme si vrstvy, kde vidíme, že máme jednu spodnú bielu vrstvu. Máme vrstvu, kde sa nachádza naša fotografia, náš pomocný obrázok. A vytvoríme si novú vrstvu. Do tejto novej vrstvy si chceme nakresliť tento tvar. Tých možností je strašne veľa. Možno niektorí používate štetec, ktorým si to pekne nakreslíte, obkreslíte. Môžeme si to ukázať. Takže zvolím si štetec, zvolím si veľkosť štetca, by sa mi lepšie robilo. Samozrejme by som si tento štetec vedela ešte rôzne nastaviť, čo si môžeme ukázať v ďalšom videu, ako sa nastavujú štece vo Photoshope. A vytvorím si štilizovaný tvar danej rastlinky. Ak tento tvar chcem vyplniť, zvolím si nástroj plechovku, presvedčím sa, že tento nástroj mám nastavený na vyplnenie farieb a kliknutím do tvaru viem tento tvar vyplniť farebne. Samozrejme ostane nám tam taký nepekný okraj, ktorý vieme pomocou štetca, ak treba, vyretušovať. Ďalšia z možností, ako vytvoriť takýto tvar, je použiť aj napríklad nástroj lasso, ktorým si vieme do tej novej vrstvy vytvoriť daný tvar. Nakoľko ja už jednu vrstvu mám, v ktorej mám tvar, vytvorím si novú vrstvu a do tejto vrstvy vytvorím štilizovaný tvar pomocou lasa. Samozrejme nezabudnem uzavrieť tento výber a keď výber je hotový pomocou plechovky, podobne ako pred chvíľou, tento tvar viem vyplniť. Ak som s tvarom spokojná, samozrejme výber odznačím Ctrl D. Takže pozrime sa, čo nám zatiaľ vzniklo. Vo vrstvách pekne vidíme, že máme spodnú vrstvu papiera, máme vrstvu, kde sme mali pomôcku, teda tento náš kvietok, ktorý teraz môžeme presunúť nástrojom presun, napríklad do rohu. Ak by sme ho chceli zmenšiť, vieme si ho označiť Ctrl T, budeme transformovať a vieme si ten obrázok zmenšiť. Po zmenšení potvrdíme zmenu Enter. Čo teraz s ďalšími tvarmi? Tieto tvary sú v samostatných vrstvách, takže sa nám s nimi bude veľmi dobre pracovať. Rozhodnem sa pre jeden z tvarov, takže ďalší si tiež posuniem. Budem pracovať len s tvarom týmto. Ako si tento tvar namnožiť? Ak by som tento tvar chcela mať v tej istej vrstve, bolo by to veľmi jednoduché, ale ja potrebujem tento tvar mať v samostatnej vrstve. Takže vrstva, v ktorej sa nachádza môj tvar, je táto. Ak túto vrstvu stiahnem na ikonku novej vrstvy, táto vrstva sa mi skopíruje a skopíruje sa všetko, čo v tejto vrstve je. Ako vidíte, vrstva 2 skopírovaná. Nevidím, že mám dve takéto tvary, pretože sa nachádzajú na sebe. Takže pomocou nástroja presun viem presunúť, viem odsunúť tento malý kvietok, ktorý som vytvorila. Že naozaj mám tento tvar duplikovaný. Môžem tento tvar posúvať, prisúvať, tam, kde by som ho potrebovala, ale možno ho potrebujem práve otočiť alebo zrkadliť.
Nakoľko budem pracovať s tvarom, najprv si ho musím označiť. Ctrl-T. Ctrl-T je skratka pre transformovanie daného objektu vo vrstve. Ak by som teraz chcela, môžem tento tvar ľubovoľne posúvať, zmenšovať alebo otáčať, ale samozrejme je lepšie, ak tento tvar budeme otáčať alebo zrkadliť presne. Takže po označení Ctrl-T pravým klikom si vyvoláme dialogové okienko, v rámci ktorého máme možnosti otáčania, otočiť o 180, otočiť doprava, doľava, prevrátiť vodorovne alebo prevrátiť zvisle. Aj tu treba túto zmenu potvrdiť. Kvietok si môžem presunúť a vytvárať tak tvar, s ktorým som spokojná. A chcem presunúť obe tvary, označím si obidve vrstvy pridržaním Shiftu a teraz viem posúvať tieto tvary spoločne. Ak som s týmto výsledkom spokojná, mohla by som si tieto dve vrstvy aj zlúčiť. Zlúčenie vrstiev sa robí pomocou klávesovej skratky Ctrl-E alebo pravým klikom na hornú vrstvu zlúčiť dole. Ak chcem tento tvar ďalej kopírovať, už poznáte možnosti. Ak by som to chcela teraz otočiť, Ctrl-T, pravý klik, prevrátiť, zvisle. Ak som s výsledným vzorom spokojná, zase môžem zlúčiť, aby som nemala toľko vrstiev. Takže zlúčim vrchnú vrstvu so spodnou pomocou skratky Ctrl-E. Priebežne si nezabúdajte ukladať svoju prácu. Prácu si ukladáme pomocou skratky Ctrl-S. Vyberáme si, kde si ju chceme odložiť a ako sa má volať. Z takto vzniknutých tvarov, ale teraz by sme radi vytvorili vzor, aby sme ich nemuseli už množiť. Pozrime si teraz náš vzor zblízka a chceli by sme z toho vzoru vytvoriť vzor, ktorý bude sám vytvárať Photoshop. Najlepšie je uložiť si tieto tvary, ktoré sme vytvorili, do nového súboru, ktorého veľkosť a rozlíšenie prispôsobíme tak, aby Photoshop si tento tvar vedel uložiť ako vzor. Súbor uložiť, aby som určite mala všetku svoju prácu uloženú. Súbor uložiť ako. V rámci uložiť ako si túto prácu pomenujem ako podklad a uložím si ju. Ale nakoľko potrebujem len túto časť tohto vzoru a ostatné časti nepotrebujem, môžem tieto nepotrebné vrstvy vyhodiť. Vyhodím aj pozadie, aby som tento vzor mala na priesvitnom pozadí. Ale nakoľko ešte stále mám veľmi veľký formát a ja potrebujem len tieto 4 tvary, ktorých bude pozostávať môj vzor, potrebujem ich vyrezať. Zoberiem si nástroj na výrez, nastavím si možnosť vytvárania štvorca, nakoľko vzory používame ako štvorce, a vyberiem si tú časť, ktorú by som chcela orezať. Vzor si pekne nastavím na stred a orežem ho. Svoju prácu, ktorú som doteraz vytvorila, si uložím, Ctrl-S. Môžeme si tento vzor priblížiť. A aby ho Photoshop vedel používať ako vzor, potrebujem ešte skontrolovať jeho veľkosť a rozlíšenie. Takže obraz, veľkosť obrazu. Pre vzory vo Photoshope rozlíšenie 300 dpi je veľmi vysoké. Práve preto je dobré, ak si toto rozlíšenie zmeníme na 72 cm, okolo tých 10 cm na rozlíšenie 72 bodov je pre vzor úplne ideálny. Skontrolujem si, že mám vybranú aj možnosť prevzorkovať obraz 72 dpi. Teraz nám už nič iné nezostáva, ako tento vytvorený vzor, ktorý si ešte predtým uložíme, Ctrl+S, uložiť ako Photoshop vzorku. Zvolíme si možnosť úpravy, definovať vzorku. V dialogovom okienku si môžeme tento vzor pomenovať a uložiť ho. Tento podklad už potrebovať nebudeme, takže môžeme si ho uzavrieť. Vráťme sa späť do nášho pôvodného obrázku. Vytvoríme si novú vrstvu. Do tejto novej vrstvy
si vytvoríme priestor pomocou výberu, ktorý môže byť kruhový, štvorcový, aký potrebujeme. Ak tento tvar vytvorený máme, zvolíme si nástroj plechovka, ale presvedčíme sa, že budeme vylievať z tejto plechovky vzor. V rámci vzorov si nájdeme nami vytvorený vzor a kliknutím do vybranej časti aplikujeme vzor. Ak sme s výsledkom spokojní, výber označíme. Ak by sme chceli tento vzor duplikovať, už to poznáte. Ak by ste ho chceli zmenšovať alebo zväčšovať pomocou Ctrl+T, viete tento tvar zväčšovať alebo zmenšovať. Ak by sme chceli podložiť jeden z týchto vzorov nejakou farbou, aj túto možnosť máme veľmi jednoducho pri vytvorení novej vrstvy, ktorú presunieme pod daný vzor do tejto vrstvy. Vieme vložiť, presvedčíme sa, v ktorej vrstve pracujeme, nejakú inú farbu. Pozor, plechovka teraz bude vyplňať farbu. Ctrl+D, výber odznačíme. V prípade, že by sme chceli zmeniť farbu daného vzoru, aj takúto možnosť máme, a to viacerými spôsobmi. Jedna z možností je vybrať si vrstvu, v ktorej máme vzor, ktorý chceme meniť. Pridržaním kontrolu a kliknutím na tento malý obrázok, zvaný thumbnail, si vieme vybrať všetko, čo sa v tejto vrstve nachádza, v našom prípade celý ten vzor, tú tapetu. Zvolíme si farbu, zvolíme si plechovku, skontrolujeme, že či vyplňame teda farbu alebo vzor a kliknutím na jednotlivé farby vieme vzor podľa potreby prefarbovať. Nezabudnite potom výber odznačiť. Ďalšia z možností je, ako vyfarbiť túto vzorku inými farbami, je zvoliť si danú vrstvu, v ktorej sa vzor nachádza, kliknutím na šachovnicu, ktorú tu máme, uzamknúť priehľadné vrstvy, zvoliť si nástroj štetec s ľubovoľnou stopou, zvoliť si farbu a jednoducho tento vzor premalovať. Váš nástroj pracuje všade, kde máte nejaký objekt, okrem priesvitných častíc. Takže môžem úplne odvážne malovať s tým, že viem, že moja ceruska, môj štetec, budú malovať len v rámci vzoru, ale okolo tohto vzoru malovať nebudú. Samozrejme, nezabúdajte si priebežne prácu ukladať, Ctrl+S. Dúfam, že vám tento tutoriál pomohol a budete ho vedieť využívať pri vytváraní tvarov a symbolov a ďakujem vám za pozornosť.